Kde bolo, tam bolo. V hlavnom meste Slovenska žilo raz jedno dievčatko. So svojou mamičkou bývalo na Račianskom mýte v garzónke v Podnájme. Jedného krásneho slnečného dňa ju mamička prinútila navštíviť babičku. Jej domček stál v lesíku na kolibe a bol veľmi pevný, veď bol starovek poroterm. Bol postavený zo 4 nosných múrov a z priečky hrúbky 65 mm. Červenej čiapočke sa však vôbec nechcelo, no mama jej povedala. Pekne pôjdeš, dcerka moja. Dobre vieš, že väčšie plantácie ani všetko. Ani kontajner toľko nesesie. Mama jej teda do košíka nabalila všetko možné, od syrov až po jogurty. Hlavne, aby sa zbavila vecí po záruke. Červená čiapočka vzala košík a išla k babičke. Cestou však stretla vlčika, ktorý ako inak vyskočil spoza kríku a zakričal na červenú čiapočku. Hej, ty to červenú! Mám si zavietala, mám! Babičke, z košíku nebojím sa vo lese? Bojím, ale mám kaset. Dajka, kdeže býva tvoja babička? Tu po tej ceste hore za dvomi vrchmi. Počkaj, to je tá stará. Hej, to je matka. Na tu sa chystám už dlhšie. Prosím? Ale nič. Nadýknuje saxofón. Vieš to? Aj, tak choď. Počúvaj ma. Pozri sa. Stará babka, sama. Nechcela by si jej pomôcť? Treba nazbierať tu na v lese okolo, veľa je. No však môžem. Môžeš? Dobre, to je pekné. Čo teraz? Začni zbierať? Jasne. Aj sa pekne. Ahoj. Vlk sa teda vybral k babke a snažil sa ju zožrať. Keď však zistil, že babka má ešte väčší hlad ako on sám, utekol do lesa. Čiapočka zatiaľ nazbierala babke drevo a pokračovala v ceste. Ešte chvíľku a už tam budem. Kúsoček. Prajem pár kôčkov. No. Prestaň na mňa, čuveď a vrav! Aký Dumbledore? No aký asi? Čarimari Dumbledore? Hej, Toto je rozprávka o červenej čiapočke. aha. Možno naučiť. Fuj, babi. Ako máš hladný vetrajci? Vetra, nemám doktora. Záchode se moja, na záchode, kde bych byla? No, tu ti maminka poslala nejaké dobrodky. A ja bych sa išla pozrieť, že ja som siedla nejakého zajcného a aj mi to tráví. Bolo to takým na stôl a sadni si čápočka. Však aj ja si. A výpočina by posiela. Ojojoj, tak to už dú. Počkej moja, ja si utrhnem nechcem baviť. Máš zatiaľ nejaké, aby si mal dobré vitamíny? Dajú koštovať. Ale, dobre. Babi. Babi. Haló. Dobre. Dobre víc, akorát trošku málo bylo. Málo? Nie je zdravé toľko Bolo vína. by dať vácej. To nie je zdravé. Ale to by nebylo. Inak nevíte se stalo. Ne. Nevíte. Ne. Byl tady vlk? No. Vlk. Jo, byl tady vlk? Tak chtěl mě zežrat. Ale. No jenže když mě viděl, jo? Tak otečila. Mělka nelaší. Sa mu ani nedivím. Ty si šikovná, babi. Tak sa všetko dobre skončilo a žili šťastne, až kým nepomreli.